Jej osudová láska sa naplnila, ale ich príbeh sa ešte nekončí. Povedz, aký to má zmysel? Vy odídete a nás tu necháte umierať od žiaru. Mám strach, že sa niečo stalo. Prežite príjemnú veľkú noc so slávnou romantickou hrdinkou. Anna zo Zeleného domu, príbeh pokračuje. Dnes o 18:20 na Doma.